Ak sa medveď priblíži a nie je to v sebaobrane, postupujte takto. Medveď, ktorý sa k vám približuje zámerne, prejavujúc len malý alebo žiadny nepokoj, to nerobí v sebaobrane. Môže na to mať aj iné dôvody. Možno je zvedavý, zvyknutý na človeka alebo na ľudskú potravu, možno si upevňuje svoje dominantné postavenie. Spôsob, akým sa takéto medvede približujú, sa môže zdať podobný, ale vaša najvhodnejšia reakcia je tá istá. Zastaňte. Ostaňte pokojní, ako je to len možné, a prihovárajte sa mu pokojným hlasom. Zhodnoťte situáciu. Skúste sa dostať preč z jeho chodníčka či smeru. Môže to byť všetko, čo od vás chce. Ak pokračuje k vám a jeho pozornosť je stále upriamená na vás, zastaňte. Ostaňte nehybne stáť. Keď medveď zastane, znova cúvajte, ale sledujte jeho správanie. Pokiaľ nič z vyššie uvedených krokov nepomohlo a medveď naďalej cíti nebezpečie a vydá sa priamo za vami, je viac než vhodné rýchle siahnuť pre sprej na medvede, ak ho máte pri sebe.